Betleme, v jasličkách na slavu.
lásky kolebala ho. Smykaj si náčnú chvíľu maličku a ja si spočnem aspoň trošičku. Come on.
rozbehli, videli dieťatko, krásne pahoriatko, narodené v Betleheme. Videli dieťatko, krásne pahoriatko, narodené v Betleheme. Bože, vám čo o dieťači tomto povedal, ja by som bol s vami tašiel, keby som poznal. Anieli spievali, nám oznamovali, že sa Kristus narodil. Anieli spievali, nám oznamovali, že sa Kristus narodil. A keďže je v tej maštali z Matko Sveta král, ja by som bol s vami našiel, keby som ho znal. Anieli spievali, nám oznamovali, že sa Kristus narodil. Anieli spievali, nám oznamovali,
Pana Maria. Hej, hej, heluja, Pana Maria, Chrystus Pan. Me nomame Pana Maria.
plesajme, všetci sa radujme, a poriadku nemu nejakú spievajme. A preto plesajme, všetci sa radujme, a poriadku nemu nejakú spievajme. A preto plesajme, všetci sa radujme, a poriadku nemu nejakú spievajme. A preto plesajme, všetci sa radujme, a poriadku nemu nejakú spievajme.
Milí priatelia, dovolte mi, aby som mene svojom, ale mene nás všetkých sa poďakoval účinkujúcim za tento krásny kultúrny zážitok, ktorý nám pripravili tak premiérovo ako trojkrálový koncert. Keď prišiel Jožko Gulaj za mnou s túto myšlienkou, povedal, že je to nultý ročník a ja som povedal, Jožko, ale priprav sa, že to bude každý rok. Takže verím tomu, že to tak bude. Krásny zážitok, naozaj veľká vďaka všetkým. Verím tomu, že takéto spojenia, môžem povedať aj generačné, ktoré ste tu dnes previedli, ale teda aj pri jasličkovej pobožnosti nás budú sprevádzať celý rok, aby to spojenie, ktoré tu vidíme, bolo v našich rodinách, v našej obci, vo farnosti, aby ten pokoj, láska, nádej, radosť, ktoré nám prinášajú tieto vianočné sviatky, pretrvávali v našich dušiach po celý rok. Takže ja vám toto takisto prajem. Veľakrát si hovoríme, že tie Vianoce nech prichádzajú skôr. Ja si myslím, že to je dobré, ale myslím si, že je aj dobré, aby tie vianočné stromčeky, tak ako kedysi, boli do hromníc. My si to tak nechávame, ale to je na každom z nás, to, kedy bude vianočný stromček v obývačke, najdôležitejšie je, aby v tých našich dušiach, srdciach bol ten vianočný čas, čo možno najdlhšie, ak je to možno celý rok až do ďalších Vianoc. Takže ešte raz, všetko dobré v novom roku, veľa zdravia, šťastia a lásky Božieho požehnania celej obci, celej farnosti, všetkým učinkujúcim a ešte raz ďakujem pekne. Na záver sme si pripravili pár otázok pre čerchovskú muziku Pupov a jeho vedúceho, Jozefa Gulaša. A prvá otázka na vás je, že čo vás inšpirovalo k vytvoreniu tohto koncertu? No, nakoľko pôsobím už dlhé roky vo folklóre, prvý ten kontakt s vianočnými tematikami, dá sa povedať, boli v Čerchovej, kde už od 17-ročného chalana som začal chodievať na jasličkové pobožnosti, na cviky. No a tie skúsenosti v podstate nás donesli teda nielen tým vystúpeniam tých jasličkových pobožností, ale aj k takýmto podobným trojkráľovým koncertom. A tie skúsenosti sme načerpali aj takouto formou a vždy ľudia povedali si, že no, jasličková pobožnosť skončila a tí Vianoce ako keby tak dostali taký útlm, ale to vianočné obdobie je v podstate trošku dlhšie, čiže ten trojkráľový koncert sme sa rozhodli urobiť na základe toho, že troška ešte dáme takú energiu tým ľuďom cez tie vianočné sviatky, no a vychádzali sme aj z toho, že v Tepičke nad Váhom je veľa umelcov, veľa celkov, ktoré tvoria, pracujú, sú aktívne. Čiže to bol taký zrod, taká myšlienka toho, že skúsme, uvidíme a teda dúfam, že sa nám podarilo naplniť srdcia počúvajúcich a vidiacich ľudí, že sme spravili dojem aj zvukový, aj taký naživo. Takže ja dúfam, že tento koncert ľuďom priniesol takéto ešte prehlbenie tých vianočných sviatkov a toto pokoj, to šťastie, čo sa nesie v týchto podstate dňoch. Mm-hmm. A plánujete aj do budúcna nejaké takéto podobné koncerty, či už pred Vianocami alebo po? No, reakcia prvá, keď som prišiel za pánom dekanom, vyzerala dobre, že bol rád. Kde sme si položili otázku,
či to bude prvý koncert, či posledný, no necháme tomu voľný prebeh na základe teda účasti ľudí o ten záujem. Samozrejme, že predpokladám, že na budúci rok znova niečo vymyslíme a budeme sa snažiť tiež pripraviť takýto vianočný koncert Trojkráľovi v podstate. No a čo týka pána starostu, ten myslím, že nám dáva plnú zelenú, takže budeme radi, keď privítame spoluprácu aj s obcou, aj s Farským úradom a už teraz sa tešíme. Vy ste spomenali teda, že ste boli aj predtým na rôznych jasličkových pobožnostiach a takýchto iných vianočných koncertoch a chcel som sa vás opýtať, že kde berete alebo čerpáte tú energiu na to hrať takéto koncerty? No, celkovo hudba je pre mňa osobne také uľahodenie na duši, taký ten pokoj, kde sa ja vraciam, keď sú rôzne starosti pracovné, zaťažujúce veci v bežnom živote. Že tá hudba mi v podstate vytvára takéto vyrovnanie z toho celkového priebehu toho mojho života. No a silu mi dodáva rodina, kamaráti, s ktorými hrávam, kamarátky, ktoré s nami spievajú, ľudia, ktorí sa v podstate pohybujú vo folklore a všetci a príjemní ľudia, ktorí sú okolo mňa. A sú pre vás Vianoce sviatky skôr pokoja alebo takejto veselosti? No, pre mňa osobne sú vianočné sviatky skôr sviatky pokoja. Vtedy najčastejšie som doma, čo aj rodina ocení, ale samozrejme, že veselíme sa z týchto udalostí vianočných, narodenie Ježiška. Čiže nejakú tú rovnovážku k tomu dať, neviem, prvé som povedal ten pokoj, čiže je to také skôr pokojné prežitie tých vianočných sviatkov, samozrejme, že aj šťastné. No a moja posledná otázka je, že čo by ste odkázali svojim folklórnym priateľom, tak to môžete na záver, možno nejako ich potešiť alebo poďakovať, ako chcete. No, v spektre širšieho záberu folkloristom by som teda chcel povedať, že nech udržujú tradície, ktoré oni sami zdedili od svojich predkov, nech to prenášajú na svoje deti, na svoje blízke okolie, za čo sme my sa snažíme dnešným koncertom, kde sa zúčastnili naši synovia a dcery účinkujúcich. Čiže to odozdávanie toho dobra, toho slovenského srdiečka, toho folklóru, ktorý je veľmi bohatý na folklór, by bolo dobre prenášať to z generácie na generáciu. A samozrejme, urobiť to tak, aby to nerobili len pre tú svoju potechu, ale pre širokú verejnosť takisto. Ďakujem, to bolo všetko.